tých dňoch Eliáš našiel Eliza, Safatovho syna, ako práve oral. Eliáš prešiel popri ňom a hodil naň svoju plášť. Elizeus zanechal voli, bežal za Eliášom a posluhoval mu. Keď Pán chcel Eliáša vziať vo výchrici do neba, Eliáš a Elizeus išli z Galgaly. Eliáš povedal Elizeovi: ostaň tu, lebo Pán ma poslal k Jordánu. Elizeus odpovedal: ako žije Pán a ako žiješ ty, neopustím ťa. Išli teda obidvaja, ale išli aj 50 muži z prorockých synov. Oni sa postavili obďaleč stranou, tí dvaja však stáli pri Jordáne. V tom vzal Eliáš svoj plášť, zvinul ho, udrel vodu, tá sa rozdelila na dve strany a obaja prešli po suchu. Keď prešli, Eliáš povedal Elizeovi: žiadaj si, čo mám pre teba urobiť prv, ako budem od teba vzatý. Elizeus odpovedal: je na mne dvojnásobne tvoj duch. Odpovedal: ťažkú vec si žiadaš. Ak ma však budeš vidieť, keď budem od teba vzatý, stane sa ti to. Ak nie, nestane sa. A ako išli v rozhovore, zrazu ich oddelil od seba ohnivý voz a ohnivé kone a Eliáš vystúpil vo výchrici do neba. Keď to Elizeus videl, zvolal: Oče môj, voz Izraela je jeho pohonič. A viac ho nevidel. Na to si chytil odev a roztrhol si ho na dve kusy. Potom zdvihol Eliášov plášť, ktorý z neho spadol. Vrátil sa a zastal pri brehu Jordána. Vzal Eliášov plášť, ktorý z neho spadol, udrel vodu a povedal: kde je Pán, Eliášov Boh teraz? A keď udrel vodu, rozdelila sa na dve strany a Elizeus prešiel po suchu.